Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Pokračujeme v úvahách a výklade skutkov apoštolských. Dnes čítame z 2. kapitoly 42. až 47. verš. A zotrvávali v učení apoštolov a v spoločnom bratskom obcovaní pri lámaní chleba a na modlitbách. A prišiel strach na každú dušu a dialo sa mnoho zázrakov a divov skrze apoštolov. A všetci veriaci boli spolu a mali všetko spoločné. Aj statky a majetky predávali a delili ich všetkým, ako komu bolo potrebné. A každodenne zotrvávali jednomyselne v chráme a lámali chlieb po domoch, brali pokrm v plesaní a v prostote srdca, chválili Boha a mali milosť u všetkého ľudu. A Pán pridával cirkvi zachránených každý deň. Tak táto časť, ktorú dnes budeme rozoberať, uvažovať a chcel by som sa, aby sme sa tak vžili do tých pomerov tam, ktoré boli v tejto prvej cirkvi. Tam máte aj nadpis pomery v prvej cirkvi Kristovej. Ja som to nazval život v prvom kresťanskom zbore, teda to je prakticky to isté, však to je, ten názov nie je taký podstatný, ale pre nás je dôležité, aby sme vedeli, že asi čo chceme sledovať v tomto slove. Samozrejme, že chceme sledovať v ňom pri takomto výklade predovšetkým hlavnú myšlienku toho textu, aj keď z každého textu sa obyčajne dá niečo také zistiť, čo priamo nebolo úmyslom toho autora, ako povedať, ale je to tam. No, niekedy môžeme takto vidieť texty, ano, že zistíte nejaké zvyky napríklad z toho, čo je tam písané. Ale my chceme hlavnú myšlienku vidieť, takže budeme sledovať tie pomery v prvej cirkvi alebo život prvej cirkvi. Je to čosi, čo sme si povedali už na začiatku, že budeme sledovať ako vzor dnešnej cirkvi. Cirkev sa nedá nejak zlepšiť oproti tomu, aká bola na začiatku. V tomto prípade neplatí žiadna evolúcia alebo niečo také, kde sa pomery stále zlepšujú alebo nejaký pokrok. No, to, čo bolo na začiatku, bolo najlepšie. Tak ako aj v stvorení, to, čo Boh stvoril na začiatku, bolo dobré a odtedy sa to len zhoršuje. Takže aj tí, čo najlepšie veria v evolúciu, súhlasia s tým, že mnoho druhov živočíchov už vymrelo a že prostredie sa zhoršuje a tak ďalej. Takže myslím si, že nemusíme sa nejak rozmýšľať, že si to, čo je tu napísané, si môžeme brať ako za príklad, či to bolo dobré, alebo aké, už len z toho, že je to Božie slovo a že teda tie pomery, ako sú tu opísané, sú pár takými ťahmi, tak obrazne by som povedal pár ťahmi štetca, je nakreslený zaujímavý obraz života prvej cirkvi a myslím si, že každý kresťan, ktorý má rád cirkev a má rád Pána Ježiša, tak keď toto číta, tak mu tak zabolí trošku srdce. Nie? Že nejak ďaleko sme to od toho zacestovali, nie? Čo poviete? Takže s tým by som aj chcel dnes o tomto hovoriť, aby sa v nás vytvorila taká túžba. No, tá túžba, že je to možné a že Boh aj dnes má tento istý plán pre cirkev, aký mal vtedy. Lukáš, autor však skutkov, má takéto zhrnutia na viacerých miestach. My, ak teda s Božou pomocou budeme pokračovať v skutkoch, tak budete vidieť, že takéto celkové charakteristiky sa nachádzajú na viacerých miestach. Ja vám tak teraz v rýchlosti poviem, aj v 4. kapitole od 32. verša. To množstvo veriacich bolo jedno srdce, jedna duša. Zase tak je tam taká charakteristika. Potom
5. kapitole 11. po 14. verš tiež tak opisuje, že ako žili, potom 42. verš v 5. kapitole. A dá sa tam takový tak zistiť taký určitý postup, že on vždy opíše nejakú udalosť, čo sa stalo v cirkvi, potom opíše reakciu na to, buď nejakú kázeň, alebo ako ľudia na to reagovali, nejaké vyriešenie. A potom, keď sa ten problém alebo niečo vyriešilo, tak potom opíše, a ako cirkev potom žila ďalej. Ako keby také obdobie dlhšie za tým opísal. A to je veľmi zaujímavé a my sa tomu budeme osobitne venovať. Ja teraz len vám chcem povedať, že tu končíme v tomto zmysle taký malý úsek. Začalo sa to vyliatím ducha, no, čo si zvláštneho sa stalo. Táto zvláštna udalosť. Potom tam bola reakcia na to, ľudia a Peter však to vysvetlil, kázal. A teraz je tam záver tejto prvej takej udalosti, ako potom títo ľudia, ktorí sa tam obrátili, ako žili. No? Rozumiete, čo chcem povedať? Že Lukáš ako keby nám ukazoval také cykly, no, nechcem povedať, že to bol cyklus, to je dosť zlé slovo, ale také určité poradia, alebo série, možno, že najlepšie slovo bolo také série udalostí. Niečo zvláštneho sa stalo, niekto to vysvetlil, kázal, alebo nejak zareagoval, a potom zhrnutie, čo z toho vyplývalo. No, takže teraz končíme prvú tú sériu takých úkazov alebo udalostí. Letnice, vyliatie ducha, kázeň Petrova, ktorú sme preberali minule, a teraz je tu zhrnutie, ako žila prvá cirkev. Keď sa pozrieme na tie verše 42. a 47. nejak bližšie, tak zistíte, že sú tam dve časti. Prvá časť, ono by bolo dobre, keby ste si to aj pozreli vo svojich Bibliách. Prvá časť je 42. a 43. verš. A druhá časť je od 44. do konca. Ten 42. a 43. verš hovorí to isté ako 44. a 47. až 47. s tým, že 42. a 43. teda tá prvá časť hovorí tú vec, opis toho života všeobecne, v takých štyroch základných črtách toho zboru alebo tej cirkvi, a 43. verš reakciu zvonku, a potom ako by chcel to podrobnejšie rozviesť. No, by povedal, no tak v tej prvej cirkvi boli takéto štyri základné veci, tak? A svet sa na to díval takto. A potom opisuje, ako keby rozvádzal tie štyri veci, no tak teraz to učenie spočívalo v tom a tak ďalej. Takže ja teraz, čo budem hovoriť, ako to budem postupovať, dám tieto dve veci dohromady, no, pretože hovorím, že sú dve časti o tom istom, len inými slovami a nejak podrobnejšie. A budeme tú druhú časť vkladať do tej prvej. No, takže 44. a 47. budeme používať ako vysvetlenie tých dvoch veršov 42 a 43. Takže preto by bolo dobre, keby ste sa na to dívali, lebo budem vás na to upozorňovať, ako tie 44. a 47. dáva obsah, alebo skonkrétňuje to, čo bolo najskôr všeobecne povedané. Áno? Ako keby bližšie to vysvetľoval, že čo bolo v tom prvom. Samozrejme, že toto je len nejaká taký postup a toto nie je to najpodstatnejšie. Takže teraz prichádzame k tomu, že sa budeme venovať tomu životu v cirkvi. Teraz som vám hovoril o tej metóde. To prvé charakteristické slovo v 42. verši je slovo zotrvávali. No, zotrvávali. Myslím si, že pri tomto slove by sa oplatilo sa zastaviť, zvlášť v modernej dobe, keď jeden z veľmi málo videných artiklov, ak to mám takto povedať, článkov správania je vytrvalosť. No. To, že oni zotrvávali v niečom, k čomu dôjdeme, znamená, že to, čo sa stalo, nebol len nejaký výbuch emócií, alebo nejaký prchavý dojem, niečo, čo sa dnes stalo a zajtra sme zabudli, čo sa stalo, ale oni v tom vytrvali a neskôr budete vidieť, že zotrvávali v tom, aj keď trpeli, aj keď ich rozháňali, aj keď ich bili, aj čokoľvek, čo sa s nimi dialo. A to je krásne, takže
Prvá charakteristická črta života cirkvi má byť vernosť. Ja si myslím, že s tým súhlasíte. Čiže ak sa niekto obráti a pozná, že Boh niečo odo mňa chce a že nejakú prácu mi dal a že ma niečo učí, že si niečo mám myslieť a niečo mám veriť. Takže prvá požiadavka na každého z nás je, aby sme boli vytrvali, aby sme v tom zotrvali. Nie je to nakoniec je napísané úplne výslovne v prvom liste Korinským, kde apoštol Pavel hovorí, že ostatne čo sa očakáva od správcov? Aby boli verní, však tam je to jasne napísané. Boh od nás nechce natoľko obrovské, neviem čo, činy, ako chce vernosť. To je jeden známy princíp v kresťanskom živote, že keď sa postavíme pred Pána, čo môže byť zanedlho, tak sa nás nebude natoľko pýtať, aké veľkolepé veci sme urobili, ale či to, čo nám bolo zverené, či sme to používali verne. Či sme v tom trvali, alebo či sme sa sklonili pred ťažkosťami a povedali, nedá sa ďalej. Všimnite si to okolo seba, ako málo je vernosti aj v cirkvi. Takže preto som sa zastavil pri tom slove, to slovo zotrvávať je čosi úžasne dôležité a preto potrebujeme sa vzájomne posilňovať a vzájomne sa stretávať a hovoriť si o tom, že to má zmysel vytrvať. Že to zotrvanie sa nedeje oproti tomu, čo bude zajtra, ani oproti tomu, čo bude za 10 rokov, ale to naše zotrvanie má zmysel z očí v oči tomu, čo bude s nami za 100 rokov. Pretože za 100 rokov už celkom s istotou môžeme povedať, že tu nebudeme. Tak ako nikto, kto tu bol pred 100 rokmi, medzi nami nie je, tak? Či je? To je zaujímavé, tak? Ako sa to mení. A my niekedy v tých každodenných udalostiach a ťažkostiach stratíme túto perspektívu, že nás čaká večnosť. My žijeme v tejto takom okamžiku a sme plní toho, čo sa dialo pred 5 minútami alebo včera, možno pred rokom a plní toho, čo nás čaká zajtra, za týždeň, možno za mesiac. Hej? A keď niekto už plánuje, tak plánuje rok a 10 rokov. Lenže týchto našich 5 dozadu a 5 dopredu rokov je súčasnosťou večnosti a my by sme mali každý deň žiť tak, ako vo večnosti a nie ako v časnosti. Súhlasíte s tým? Pretože všetko sa meria nie tým, aký to má zmysel do zajtra, ale tým, aký to má zmysel do večnosti. A ak si pokazím večnosť tým, že si napravím časnosť, tak som čo napravil? Všetko som pokazil. To je hrozivá myšlienka. Myslím si, že s tým súhlasíte, že to vás môže prejsť mráz po chrbte, keď si uvedomím, ako málo ľudia, a kresťania, teraz nehovoríme len o ľuďoch, však ako človečne, ako málo aj kresťania rozmýšľajú o večnosti, dokonca ako keby sa báli o tom vôbec pripomínať. Pritom to je, ak je niečo reálne, tak je reálne to, že tu zajtra, niektoré zajtra nebudeme, tak? Že to raz skončí. Takže toto zotrvávali si myslím je charakteristická črta, ktorú si kresťan musí predovšetkým uvedomiť, že ak dnes stojím, musím hľadiť, aby som zajtra nepadol. Kto zotrvá do konca. Hej, to je celý ten taký tenor nového zákona, že áno, je dobré, ak dnes stojíš, ale daj pozor, lebo prichádzajú boje, prichádzajú ťažkosti, prichádzajú všelijaké pokušenia a ty môžeš zajtra nevytrvať. No? A tí to zotrvávali. Takže to je takéto slovo, som sa trošku mu viac venoval, lebo ma oslovilo samého, že to je to také krásne, zotrvávali. A teraz sú tam 4 veci napísané v tom 42. verši. Učenie apoštolov, spoločné obcovanie, to znamená obecenstvo, alebo spoločenstvo, je také modernejšie slovo, spoločenstvo, hej, že teda mali spoločné schádzanie a tak ďalej. Potom lámali chlieb, čo je Večera Pánova, my to voláme však, lámanie chleba, a modlitby.
Keď sa na to zbližšia pozrieme, tak by sme mohli povedať, že tie prvé dve veci, učenie apoštolov a obcovanie, sa týkali viac menej ľudí, však počúvali ľudí, aj keď to bolo Božie učenie, o tom nie sú žiadne pochybnosti, ale predsa len však s apoštolmi sa stretávali, s tými učiteľmi a so svojimi blízkymi, kresťanmi. A lámanie chleba bolo účasťou na tele Kristovom, však pokiaľ poznáte učenie o Večeri Pánovej, tak Večera Pánova je účasť na tele Kristovom. Je to prejav toho, že sme s ním jedno telo, že máme účasť na stole Pánovom. Hej? Takže to je účasť na Pánovi a modlitba je rozhovor s Bohom. Hej? Takže tu vidíte také dve základné časti kresťanského života. Horizontálu, ľudia, učitelia, bratia, sestry, že? A vertikálu, modlitby a prijímanie od Boha. Sila od Boha v tom lámaní chleba, to je symbolické vyjadrenie toho, že prijímam silu od Pána Ježiša. Pán Ježiš to vyjadril tým, že kto je moje telo, čak, a pije moju krv. On to týmto slovom vyjadril a my to vyjadrujeme pri Večeri Pánovej. Samozrejme, že to deje vierou. A modlitba je rozhovor s Bohom, prosba. To učenie apoštolov je spomenuté v tej druhej časti, no, prvá časť 42, 43 verš hovorím a druhá časť je od 44. verša, je napísané, že každodenne zotrvávali jednomyselne v chráme. No, chrám, to bol židovský chrám, tak ten veľký Herodesov chrám, a oni tam bolo veľa miestností, však to nebola len jedna nejaká loď, kde by sa ľudia schádzali. Tento chrám sa nedá porovnávať s tým, čo my dnes nazývame chrámy. Pretože kostoly dnes, kde sa ľudia zhromažďujú, a ktoré sa niekedy volajú chrámy, sú hlavne zhromažďovacie miestnosti. Zatiaľ, čo chrám židovský, tá hlavná časť chrámu vôbec nebola na zhromažďovanie. Pred budovou, keď by sme tak nazvali, bol oltár, na ktorom sa obetovali zvieratá, a potom tam boli dve miestnosti, svätyňa, kde vchádzal len kňaz, a potom svätyňa svätý, kde vchádzal len za rok, raz za rok. Takže žiadne zhromažďovanie. Tak? To zhromažďovanie síce v chráme sa dialo, ale nie priamo v tom hlavnom chrámovom priestore, ale tam boli miestnosti pre rôzne prípravy, obetí a všetko možné. Však teda ten chrámový priestor bol obrovský. Takže keď je tu napísané, že sa schádzali v chráme, tak si nemôžeme predstavovať nejakým naivným spôsobom, že snáď chodili tam, kde sa obetovalo alebo niečo. Boli tam v tých dvoroch, kde boli zhromažďovacie miestnosti, alebo aj vonku, kde Pán Ježiš učieval. Tak? Keď učil v chráme, tak tiež neučil niekde v tej miestnosti, kde býval Boh, pretože v židovskom chráme býval Boh. Samozrejme, že nie v tom zmysle, že nikde inde, len tam, ale chrám bol na to postavený, aby Židia mali tento symbol a túto Božiu prítomnosť medzi sebou. To je starý zákon, my sme v novom zákone, keď chrámová opona sa roztrhla a tým vlastne bol chrám ako zrušený, pretože chrámom sa stala cirkev. To je v novom zákone jasne písané, že chrámom Božím ste vy. No, takže to je tento rozdiel. No, takže to učenie je zrejmé, že sa odohrávalo v tom chráme. Títo ľudia sa hrozne zaujímali o to, čo majú veriť a čo je pravda. A kresťan, ktorý naozaj žije kresťanský život zo srdca, tak sa vždy hrozne zaujíma o to, čo je pravda. Pán Ježiš povedal, modlil sa k Otcovi o to, že posvedí vo svojej pravde, tvoje slovo je pravda. Ak chcete byť posvetení pre Pána, ktorého milujete, tak môžete byť posvetení len vtedy, keď poznáte pravdu. A tá pravda to je učenie. Tú pravdu sa musíte naučiť, musíte ju poznať. Ak niekto netúži poznať pravdu, tak vlastne nepriamo netúži sa očistiť od hriechu, ktorý ho ešte sprevádza, pretože človek, keď sa obráti a keď je kresťanom, tak stále má rásť a stále má poznávať ďalšiu pravdu o svojom živote a môže neustále zisťovať, a nie len, že môže, ale neustále zisťuje, to je fakt, že sú veci v jeho živote, ktoré treba meniť. A to je práve tá vec, že to učenie
je pravda a my ju potrebujeme neustále počuť a počuť v nových aspektoch, aby sme vyjadrovali svoju lásku, že nás teda zaujíma, aby sme sa viac pripodobňovali a viac vedeli o tom, čo si Pán želá, ako máme žiť. No, takže to je čosi tak dôležité, že je to na prvom mieste to napísané. Zotrvali v učení apoštolov. Hej. Nie, že by ho menili, alebo vymýšľali niečo nové, ale to učenie pre nich bolo tak cenné, že ho zisťovali, počúvali a potom neskôr aj zapisovali. Ten obsah toho učenia, teraz nechcem hovoriť, by sme mohli snáď povedať toľko, že tá Petrová kázeň nám dala pred týždňom asi takú osnovu toho, čo bola podstata. Isté, že apoštolovia im hovorili o tom, čo zažili s Kristom za tie 3 roky. Hovorili o význame smrti a vzkriesenia Pána Ježiša, to je učenie apoštolov. Hovorili im o tom, ako majú žiť kresťania, čo Boh od nich chce. Hovorili o budúcom súde. No, to všetko tie veci, ktoré my sa tu učíme. My predsa veríme a vieme podľa písma, že to, čo veríme, je apoštolské učenie. Je to apoštolské učenie, ktoré my tu učíme? No ak nie, tak ho musíme rýchlo zmeniť. Pretože ja žiadne iné správne učenie nepoznám ako apoštolské učenie. Takže v tomto by sme nám malo byť úplne jasné, že či to, čo veríme a čo učíme, je apoštolské, alebo nie je. Tam by sme nemali mať žiadne pochybnosti. A tak ten obsah, samozrejme, že môžeme znovu a znovu skúmať a hľadať a v niektorých veciach, keď sme odcestovali od toho, tak sa vracať. No, to je dôležité, vracať sa k tomu, čo veríme, pretože niekedy niečo veríme a nerobíme. A toto učenie sa zrejme dialo v chráme, pretože aj keď sa schádzali po domoch, tam sa skôr hovorí o tom, že lámali chlieb a tak ďalej, a tých apoštolov bolo na začiatku veľmi málo, a ak ich oni mali učiť, tak si ich museli zrejme zhromažďovať, takže to je logické. Však, že cítite, že keď boli v chráme, no čo robili? Už neobetovali, kresťania už neobetovali. Pretože obeť už bola prinesená, to je učenie apoštolské, liste Židom, že priniesol raz navždy obeť, a že už netreba obede prinášať. Takže sláva Bohu za to. To je proste tá prvá časť, učenie. Preto by som rád aj vás upozornil na to, že ku kresťanskému životu patrí túžba učiť sa. No. Tá túžba učiť sa, Božie slovo, je začiatkom aj pokračovaním kresťanského života. Kto už má pocit, ja už to viem, ja už sa nemusím nič učiť, tak je vo veľmi nebezpečnej situácii, lebo on sa aj tak vždy učí, ale ak sa neučí od Krista, tak sa učí od niekoho iného. Takže ja vás na to upozorňujem, ja si nemyslím, ja tým nechcem nejak propagovať nejaké suché študovanie a to, čo sa nazýva knihomoľstvo, ale učenie musí existovať, kresťanské učenie u každého kresťana, lebo je to inak veľmi nebezpečné. Takže môžete si sami skúmať, či hľadáte, rozmýšľate, učíte sa nové veci z písma, alebo už to všetko viete. Takže to je prvá časť. Druhá časť, alebo druhá vec v tomto ich, v tomto výpočte, čo to tá prvá cirkev robila, je, že mali bratské, tam máte napísané kurzívou bratské, to znamená, že to nie je v pôvodine, spoločenstvo, lebo obcovanie, spoločné obcovanie. A v tej druhej časti je toto spoločenstvo opísané viacerými slovami, dá sa povedať, že mu je venované najviac miesta. V 44. verši, to je tej druhej časti, je napísané, že všetci veriaci boli spolu. Takže to, že boli spolu, to vyzerá, ako keby mali jedno nepretržité zhromaždenie. No. Tak isté, že oni mali svoje domovy, tam je to napísané, že sa schádzali aj po domoch. Ale to znamená asi toľko, keď to tak sa snažíte vžiť do toho, že stále chodili jeden za druhým a najradšej boli vtedy, keď boli niekde spolu. To bola pre nich
najdôležitejšia vec, alebo taká najmilšia vec, ísť tam, kde bolo ich viac. No, teda tým sa nemyslí, že boli spolu v tom zmysle, že založili nejakú dedinu alebo komunitu, hej, kde teraz už nikto iný nebol, len oni tam boli spolu. Ale tým sa chcel povedať toľko, že sa stále vyhľadávali a že keby sa len dalo, tak všetko robili spolu. To je tá prvá črta tohto ich spoločenstva, že sa vyhľadávali navzájom. No to svedčí o takej láske, o záujme o to, že čo je s tým druhým, že mi je dobre s tým druhým, že si s ním rozumiem, že sa ho vôbec nemusím báť, že som si totálne istý tým, že čokoľvek poviem, pochopí a že mi môže pomôcť a ja mu môžem pomôcť. Takýto rodinný kruh, kde sa človek cíti prijatý a kde sa cíti svoj. Myslím, že o tom netreba dlho rozprávať, ale že tu je to pekne vyjadrené, že boli spolu. Potom nielenže vyhľadávali jedni druhých, ale veci mali spoločné. Niekedy sa to označuje za kresťanský komunizmus. Tento názov, pokiaľ by sme ho absolútne zbavili historického obsahu, tak by sme tu mohli použiť. Ale s tým, ako sa tento názov používal a tá teória komunizmu, ktorá bola vypracovaná Marxom a potom Leninom, tak sa absolútne nehodí na to, čo tu bolo. Pretože tá teória komunizmu sa zakladá na tom, že zoberieme bohatým, hej, že im to teda násilím zoberieme a že to rozdáme. Zatiaľ, čo tu nešlo žiadne násilie, tam potom budete vidieť neskôr Ananiáš a Zafíra, keď dávali, on povedal, či ste to nemuseli dať, keď ste nechceli. Tam nikto nebol požiadaný o to, aby dával. Bola to otázka slobody od veci, tí ľudia sa radi vzdávali, ich sociálna istota bola v Bohu. A myslím si, že toto aj pre moderných kresťanov je čosi veľmi ťažko pochopiť, že kresťan môže mať sociálnu istotu v Bohu. Oni sa vzdávali svojich úspor, vzdávali sa svojich majetkov, svojich rent, alebo ja neviem, ako by sme to moderne nazvali, a rozdávali, kto bol chudobný. Robili to dobre? No, je to čosi radikálne a neviem, čo by sme my v takom zbore si počali. Takú istotu stratiť, že budem mať z čoho žiť, až budem starý, alebo že si z niečoho zarobím. To je to vidieť, že teda boli slobodní o to, že to boli schopní predať a potom deliť. No? Dávali, nie brali. Takže v tom vidíte jasný rozdiel, žiadne násilie a ochotné dávanie, čo je totálne odlišné od akéhokoľvek komunizmu, o ktorom sa hovorilo, alebo snáď aj hovorí niekde ešte dnes v takom filozofickom zmysle. Preto by som dal prednosť nenazývať toto kresťanský komunizmus, ako niekedy ľudia hovorili, že aj prví kresťania boli komunisti. Ak to nazveme komunisti s tým, že rozumieme, o čo ide, môžeme to slovo použiť, pretože to slovo komunista znamená, že spoločné veci majú, že? Komuna, alebo komunita znamená spoločenstvo. Hej? Pokiaľ to slovo zbavíme toho historického obsahu, tak prosím, ale inak by som to nedoporučoval, lebo inak ľudia, kdekoľvek to použijete, automaticky budú rozumieť pod slovom komunizmus to, čo, aký mu dal obsah marxizmus. A my teda zbytočne budeme používať slovo, ktoré nám neslúži. Hej. To bolo kresťanské spoločenstvo a nie žiadny komunizmus v modernom zmysle. Tak to spoločenstvo vidieť teda v tom, že vyhľadávali jedni druhého, že mali radi ľudí, že sa o nich zaujímali, že boli slobodní od vecí. Myslím si, že všetci už sme neblaho oboznámení s tým, ako veci dokážu rozdeľovať ľudí. Ako veci, majetok dokáže rozdeľovať zbor. Ako sa na veciach, peniazoch dokážu ľudia, tí, ktorí sú najbližší, rozdeliť a pohádať a rozísť navždy.
A tu vidíte, že tá práca Ducha Božieho v tejto cirkvi bola tak silná, že boli úplne, potrebuješ to máš. Ne? Zabudne, že to bolo voľa, kedy moje. Rozdávali to takéto krásne slovo. Nevzbudzuje to u vás túžbu vidieť takéto spoločenstvo? Či by sme sa trošku báli, no, predsa len mám nejaké cenné veci, keby... Teraz som mal povedať, že to je k dispozícii, ako by to bolo. Len uvedomte si, že to nejde o to, že teraz cirkev to od nich pýtala. Nič takého. To nebolo, že musíš. Bola láska medzi nimi. A keď videli nedostatok, keď niečo niekomu pochybelo, tak už to malo. A tretia vec, mali otvorené domácnosti. Tam v 46. verši, to je zase k tomu spoločenstvu, je, že jedávali, lámali chlieb po domoch a brali pokrm. Teda to lámanie chleba tam bolo, ale zároveň jedli pri tom, to budeme ešte neskôr vidieť. Ale k tomuto spoločenstvu patrilo nielen to, že sa zhromažďovali niekde na jedno miesto do toho chrámu, ale že mali otvorené domácnosti a že každý do každému mohol kedykoľvek prísť. A že tam spolu jedávali. Takže sa pozývali a možno, že sa aj nepozývali, že proste chodili jeden k druhému. To je známe z prvého kresťanstva, to obdivovali pohania a v niektorých tých zachovaných dielach alebo takých písomnostiach z prvého storočia a druhého je známe a tam obdivujú, že kresťania, že keď je niekto kresťan, všade má známych a môže cestovať a vždy nájde otvorené domácnosti. To bolo čosi tak význačné v tom prvom svete, že tuto vidíte v tom takom prvom prejave mali otvorené domácnosti. Takže spoločenstvo znamená vzájomné vyhľadávanie, zdieľanie veci a navštevovanie. Takže myslím si, že tu krásne vidno, že to bola jedna rodina. Keď si predstavíte takú dobrú rodinu, kde sa ľudia naozaj majú radi, tak majú veci spoločné, tak samozrejme nie do absurdných vecí, zubné kevky asi nemali spoločné. Ale tým sa chce povedať, že čo sa dalo a čo bolo potrebné niekomu inému a mohol to použiť, tak to mal k dispozícii. Nie, že by sme teraz išli na veci všetko. Niekedy ľudia radi majú výsmech kresťanstva a začnú používať slovo všetko v absurdnom zmysle. Hej? Tak určite nezdieľali, ja neviem, ženy alebo niečo také. Dúfam, že to nikomu ani z vás neprišlo na myseľ, ale pre istotu to tu hovorím, lebo ľudia niekedy majú hrozné myšlienky a chcú zatiahnuť veci do absurdných takých prejavov alebo absurdných fáz. A tu sa chce povedať to, že všetko mali spoločné, čo sa dalo použiť pre iných. A teraz prichádzame na tú druhú dvojicu, a to je lámanie chleba a modlitby. Tak to je čosi pre nás, z čoho sme odcestovali, tak to môžem použiť, tento obraz, že oni lámali chlieb po domoch. Tu vôbec neprichádza do úvahy, že v tom chráme by boli lámali chlieb, tam by bolo pár tisíc. A? Takže oni po domoch lámali chlieb a brali pokrm, to znamená pri jedle. V 1. Korinským 11. kapitole to aj jasne vidíte, hej, kde on hovorí, že nech sa každý naje, tak? A potom nech tak prijíma večeru pánovu, aby to nebolo nejaké zmetené, hej, že niekto je hladný a už ani nerozmýšľa o tom, že to je... Čo sa prijíma ako telo pánovo, ale že sa len chce nafutrovať. Takže to je čosi, čo je odlišné od našej praxe. My sme predsa len prijali takú tú, neviem, ako to nazvať, hádam, polosviatostnú verziu, alebo polosviatostný výklad. Sviatosť sa tým myslí, sviatosťou sa myslí nejaká hmotná vec, ktorá je nejakým spôsobom posvetená, no, a ku ktorej sa treba správať osobitným spôsobom. No a my, aby sme proste, bojíme sa toho znesvecovania, hej, tak si to radšej dáme do zhromaždenia, kde tak je dôstojné prostredie a bohoslúžby a tak ďalej. A v tej prvej cirkvi takýto rozdiel medzi domácnosťou a chrámom neexistoval. Všetko bolo rovnako posvetené. Čo je
myslím si, hodno pouvažovať dnes. Prečo my máme mať rozdiel medzi posvetenosťou a prítomnosťou pánovho zhromaždenia treba z doma? Keď vtedy tam nebol rozdiel? A tento rozdiel je, že máme také dve časti života. Jeden je náboženský a druhý je obyčajný, tak to nie je podľa písma, to je starozákonné. V starom zákone boli osobitné časy oddelené pre Boha, sobota, alebo nov mesiac, alebo nový rok. V starom zákone boli, tak? Pretože ľudia sa stretávali s Bohom v chráme. Ale nový zákon nám hovorí niečo absolútne odlišné. On hovorí, že už nie v chráme, ale v tebe býva Boh, v tebe býva Duch Svätý. Tak keď býva v tebe, tak je v tebe aj doma. A si chrámom Božím, či si sedíš v zhromaždení, alebo či sedíš doma. Je to tak? No ak som ja chrám Boží, tak aký je rozdiel v tom, či sedím doma a prijímam večeru pánovu, alebo zhromaždenia tam prijímam večeru pánovu. V tom nesmie byť žiadny rozdiel. No a tak to bolo v prvej cirkvi. Tam nevnímate žiadnu také napätie, hej, že v chráme robili náboženskú činnosť a doma robili sekulárnu činnosť, nejakú svetskú, alebo niečo také, čo by bolo menej sveté. Oni patrili pánovi, či boli doma, či jedli, či spali, či boli v chráme, kdekoľvek. A to bola sila cirkvi. Ak cirkev delí život na taký a onaký, tak je mŕtva. Tak je zlé. To je sila svedectva cirkvi, že Boh je s nami neustále v zamestnaní, doma, kdekoľvek. No, takže toto vidíte krásne, že lámali chlieb po domoch. To lámanie chleba je tam dvakrát spomenuté. 42. verš, tak tam je to všeobecné vyhlásenie, že lámali chlieb. A tu je už napísané, kde to lámali. No. Takže pritom je to v súvislosti, že mali plesanie srdca, tak, a prostotu srdca. A toto je čosi, čo s ohľadom na neskorší vývoj, taký teologický vývoj, je veľmi pozoruhodné, že oni to robili v prostote srdca. Ak ste niekedy sledovali úvahy o Večeri Pánovej, no tak to máte teológie, hádok, všelijakých kliatov a všetkého možného. Viete, že na tomto sa rozišla reformácia Luterova a reformácia Kalvínova. Že sa nedohodli o Večere Pánovej. Lebo jeden tvrdil, toto je moje telo, a druhý povedal, to je na pamiatku. No tak koniec. Hej. Povedal tak, keď ty veríš, že to je na pamiatku a že to je Božie telo, tak sa nemôžeme zísť. Hej. A dnes by sme možno mali jednotnejšiu cirkev, keby sa tí boli tam dohodli pri tej veľkej dispute. A myslím si, že toto je tu veľmi dôležité si uvedomiť, že pri Večeri Pánovej nie je najpodstatnejšia naša teológia, a či to dokonale vieme vysvetliť, čo sa tam deje, a či je tam transubstanciácia, alebo konsubstanciácia, alebo je to pamiatka. No, ja schválne používam tieto krkolomné výrazy, aby ste cítili, že teda za tým je úžasné teologické myslenie, ale že to je dôležité, aby sme to robili v jednoduchosti. Pán nám to prikázal, Pán je prítomný, ja verím, že ho v tom môžem prijímať. A môžem mať z toho duchovný užitok. Takže oni to robili v prostote srdca. Isté, že všetko mali v jednoduchosti, ale je to hneď v súvislosti s tým, že lámali chlieb po domoch, brali pokrm v plesaní a v prostote srdca. Tak tam vidíte, že to bola radosná udalosť. Pán je prítomný, on nám to prikázal a tým si vlastne delíme jeho telo, my sme jeho telo a oni nad tým jasali. Tento prvok jasania pri Večeri Pánovej si cítite, že vymizol. Alebo málo, kedy sa objavuje. Ja nechcem povedať, že nikto z vás to nemá nikdy. Ale takéto spoločné jasanie nám tam dosť chýba. Takže to je to lámanie chleba, to je tá účasť na Pánovi. A potom je tam štvrtá vec v 42. verši a na modlitbách. K tej modlitbe v 47. verši je chválili Boha. No teda nie je tam príliš opísaná tá modlitba. Skôr spočívalo to v tom, že za všetko chválili Boha. Nie je tam písané, za čo prosili. Ja som presvedčený, že sa modlili za svojich rodinných príslušníkov, za obrátenie a tak ďalej. Modlili sa zrejme za Saula, keď ich začala prenasledovať. Ja som presvedčený, že tieto veci robili. Pretože Pán prikázal, modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú. Ale Lukáš
no, pod vedením Ducha Božieho vyberá si ich modlitieb, že chválili. Zrejme to bolo tak, ako Pavel potom píše Kološanom, keď hovorí, že na modlitbe zotrvávajte, bdejúc na nej s ďakovaním. Takže síce môžete prosiť, ale nech sa vaše prosby s ďakovaním oznamujú Bohu. To je asi tak, ako keby ste tie prosby niesli na vozíku ďakovania. Hej? Ten vozík je z ďakovania a na tom je aj nejaká prosba. Pretože Boh nám vždy viac vecí dáva, ako nedáva. Niekedy sa sústredíme na jednu vec v živote, ktorú nám Boh nedá, alebo nedal, alebo ja nechcem povedať, nechce dať. A tak sa na ňu sústredíme ako také tvrdohlavé decko, ktoré bude kopať a dúpať a zabudne na to, že ten rodič mu dáva stravu, že ho oblieka, že ho má rád, že ho, ja neviem, čo všetko robí, a to je tú jednu svoju vec. Hej? Takto kresťan by sa nemal správať, že sa postaví hlavu a povie, ak mi toto nedáš, nič nechcem. Niekedy sme takí, nie? Nezažili ste nikdy nič také v živote? Ja sa musím priznať, že veru, keď niečo od Boha chcem, tak som schopný zabudnúť na všetko a nepovedať za nič ďakujem, len toto chcem. A to je práve kresťan, pristupuje s tým, Pane, keby si mi už nič nedal, už si mi dosť dal. Ale z milosti ešte by som potreboval aj toto. Ak budeš, uznáš za vhodné, ešte si prosím niečo. Nie je to krásne? Také ďakovacie modlitby, také ďakovacie zhromaždenie, to stojí za to. Takže to sú pomery v prvej cirkvi. Ste videli, že tam sme tú druhú časť vkladali do prvej, do tých štyroch bodov, ktorými boli učenie, spoločenstvo, lámanie chleba a modlitby. Takže to sú také štyri hlavné veci, ktoré prežívali, že sa mali medzi sebou radi, že si prijali, že sa učili stále, chceli vedieť viac a modlili sa k Bohu a prijímali Pána. No, ešte tu sú tam dva verše, ktoré hovoria o tom, aký to malo vplyv na okolie. A to je 43. a druhá časť 47. verša. 43. verš hovorí, že prišla bázeň na každú dušu a dialo sa mnoho zázrakov a divov skrze apoštolov. A 47. Pán pridával cirkvi zachránených každý deň. Tak tento vplyv na okolie, ktorý mal táto prvá cirkev, žiaľ, musíme povedať s vážnym zamyslením, alebo ja neviem, mali by sme pri tom plakať. Málo kde na svete cirkev má. Prišla bázeň, strach. Prečo sa ich báli? Veď každému dobre chceli, nie? Dávali, rozdávali veci, nikomu neubližili, nechali sa prenasledovať. Prečo tam bola bázeň? No pre jednoduchých príčin, hneď je to za tým vysvetlené, pretože sa diali divy, znamenia, zázraky a ľudia vedeli, že s nimi je nadprirodzená moc. Že to nie je žiadny žart. Že sa tam odhaľujú hriechy. Keď by ste prišli medzi veriacich, ako hovorí apoštol Pavel v 14. kapitole 1. Korinským a hovorí, že keď budete prorokovať, príde niekto medzi vás a budú odhalené jeho hriechy, tak čo? Tak padne. To vám pripomína prvý žalm, kde je napísané, neobstojí bezbožný v zhromažení spravodlivých. To boli spravodliví ľudia. Nie len teológiu mali spravodlivú, ale aj život mali spravodlivý. A to je veľký rozdiel. To ľudia boli naozaj spravodliví. A preto na všetkých prišiel strach. Bol s nimi Boh, diali sa tam divy, zázraky, znamenia. Zrejme to išlo ako na bežiacom páse. On si ani nedáva námahu, aby nejak vypočítal, čo všetko sa stalo. Hej, my možno v modernej dobe by sme sa snažili, no tak čo to tam bolo, hej? A bola to nové pravda, naozaj sa to stalo. A on to proste dialo sa, to nie je to podstatné, že sa diali zázraky, podstatné je to, že tí ľudia žili spolu nejakým spôsobom. A nielen strach, ale mali priazeň, alebo milosť je tam napísané u všetkého ľudu. A to, ako to ide dohromady? Neviem, či ste o tom niekedy rozmýšľali. Ľudia sa ich báli, ale zároveň ich mali radi. No, mali milosť, to znamená, dobre sa na nich dívali. No, zrejme je to v tom zmysle, že ľudia síce vedeli, že tam Boh a že to je nebezpečné, ale vedeli, že tam vám pomôže. Ak ste chorí, choďte tam, tam sa za vás budú modliť, tam vám pomôže. Ak potrebujete, aby niekto, neviem, bol oslobodený od svojho zlozvyku, alebo čo, choďte tam, tam sa budú modliť, tam vám pomôže.
Myslím, že vidíte, že moderná cirkev vo väčšine prípadov, neviem, že všade, už ďaká Bohu, že dnes sú cirkvi, kde toto existuje, ale nemá ani bázeň u ľudí, ľudia skôr sa posmejú a čo tam, hej? Ani priazeň. Málo kedy, niekedy, keď sa stáva, hej? Ale nie je to ten hlavný motív existencie cirkvi, aby ľudia sa na jednej strane báli, tam je Boh. S tým sa nedá žartovať. To nie je žiadna fraška. Tam buď budeš spravodlivý, alebo o telo vyjdeš. Koľko nespravodlivosti my znášame medzi sebou. Je tak? Keby naozaj bola taká situácia v prvej cirkvi, asi by nás to striaslo však. A potom samozrejme ani tá priazeň tam nie je. Tie dve idú dohromady. Že mali. Teda tí ľudia sa ich báli, ale mali priazeň. A tá druhá vec, pán pridával cirkvi zachránenie na každý deň. Ale oni sa nesústredovali na evangelizáciu, že by teraz mali program, ako budú evangelizovať. Oni jednoducho žili to, čo im Boh dával, milovali sa, pracovali, dali tomu celé srdce. A vec evangelizácie bola zrejme pánova, to sa mu to staralo. Lebo nie je napísané, že evangelizovali každý deň, ale že pán pridával cirkvi každý deň. Takže tu máme takýto obraz života prvej cirkvi a nám zostáva asi len jedno. A ak ste dotknutí tým, že je to medzi nami inak, my sme tá istá cirkev, ako táto bola. My sme pokračovaním tejto cirkvi. Ak sa na nich dívame, ako že to bola prvá a my sme iní, tak sme vedľa. My sa musíme na seba dívať, my sme sluhami toho istého pána, deťmi toho istého otca, učeníkmi toho istého učiteľa. Ten istý Duch Svätý je dnes na svete a tie isté normy platia pre nás. Ak to nie je tak, tak sa niečo stalo zlé a my to musíme predložiť pánovi a povedať, pane, takýto život chceme mať. Ak si teda zatúžim. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.